Slovensko a Maďarsko vytvárajú spoločný front proti návrhu Európskej komisie, ktorý by zakázal dovoz ropy, plynu a jadrového paliva z Ruska. Premiéri Robert Fico a Viktor Orbán varujú, že takýto krok by mohol mať ničivé dôsledky pre ekonomiku strednej Európy. Ministerská rada EÚ sa má návrhom zaoberať už 16. júna v Luxemburgu. Európska komisia pripravila návrh nového balíka sankcií proti Rusku, ktorý by mohol radikálne zmeniť energetickú mapu Európy. Kľúčovým bodom je zákaz dovozu ruských energetických surovín, vrátane ropy, zemného plynu a jadrového paliva. Podľa maďarského premiéra Viktora Orbána ide o vážnu bitku, ktorá sa začne už 16. júna na zasadnutí ministrov energetiky EÚ v Luxemburgu. Ak by návrh prešiel, znamenalo by to smrteľnú ranu pre maďarskú ekonomiku a dramatické zvýšenie životných nákladov pre milióny rodín, vyhlásil Orbán v rozhovore pre verejnoprávne rádio Kossuth. Slovensko varuje pred kolapsom energetickej bezpečnosti. S ostrou kritikou návrhu vystúpil aj slovenský premiér Robert Fico. Vyzval Brusel, aby v prípade plánovaného embarga predstavil konkrétne alternatívy, ktoré by Slovensku zabezpečili energetickú stabilitu. Tento návrh je ekonomická samovražda. Ak niekto chce ukončiť naše dlhodobé kontrakty s Gazpromom, nech nám zároveň ukáže, čím ich nahradíme. Bez riešení to vetujeme, odkázal Fico. Slovensko má platnú zmluvu na dodávky plynu z Ruska až do roku 2034. Podľa premiéra je akékoľvek predčasné ukončenie spolupráce s Gazpromom možné len vtedy, ak bude štát dostatočne kompenzovaný. Fico a Orbán sa tak profilujú ako hlavní obrancovia energetických záujmov strednej Európy. Upozorňujú, že jednotná európska politika nereflektuje špecifiká regiónu, ktorý je v oveľa vyššej miere závislý od východných dodávok než západné krajiny. Rodiny už teraz ťažko znášajú účty za energie. Neviem si predstaviť, ako by prežili ďalšiu záťaž, povedal Orbán. Slovenský premiér mu sekunduje. Musíme chrániť našich ľudí, nie slepo plniť príkazy z Bruselu. Obaja lídri kritizujú politizáciu energetiky a označujú návrh Európskej komisie za nebezpečný experiment. Tvrdia, že rozhodovanie prebieha bez dôsledných konzultácií s krajinami, ktoré by mohli utrpieť najviac. 5-krát meraj, raz strihaj. To by mal byť princíp, nie slepé sankcie, vyhlásil Fico a dodal, že Slovensko odmietne každé rozhodnutie, ktoré by mohlo zničiť konkurencieschopnosť jeho hospodárstva. Ak návrh komisie získa politickú podporu väčšiny členských štátov, Slovensko a Maďarsko sú pripravené ho vetovať. Fico jednoznačne vyhlásil, že v prípade potreby bude Slovensko stáť po boku Maďarska pri obrane záujmov regiónu. Obaja premiéri tvrdia, že súčasné plány EÚ nerešpektujú energetickú realitu krajín, ktoré boli historicky a infraštruktúrne naviazané na východných dodávateľov. Unifikovaný prístup podľa nich môže viesť k rozsiahlym hospodárskym otrasom. Ďakujeme, že odoberáte kanál Médium 21.